Prišli sme sa rozprávať. Súkromie ti nič nehovorí? Babi, nenecháme to na pokoji. Ale aké súkromie? Aké súkromie? Keď budeš vydatá, ja už do tejto spálne nikdy nevkročím. Ale teraz som rada, že sme prišli skôr, než ste začali robiť deti. Robiť deti už môžeme, Mikita ma práve požiadal o ruku. Pekný. Takže svadba je už dohodnutá? Ale prosím ťa, dole sa hádajú otec aj so ženom kvôli zoznamu hostí. Oni normálne vyškrtli všetkých aj Mikitových, aj mojich kamarátov a chcú z našej svadby spraviť stretnutie dôchodcov. Vážne? Babi, že to s nimi vybavíš? Vybavím, ale to dôležité, čo som vám prišla povedať, je, že svadba bude už túto sobotu. A ty, Mikita, sa nasťahuješ k nám. Čože? Buď rada. Vo svojej spálni si môžeš robiť, čo len budeš chcieť, ale hlavne sa budete zamykať. Gratulujem vám. Idem.